Poď ešte, poď, ideš. Je to tam. Je to tam. No ako? Je to rekord. No, keď si ideš za cieľom, tak aj rekordy lámeme. Jak to myslíš? No, som strašne zvedavý na novú ponuku. Aj vy už dlhšiu dobu čakáte na nejakú zaujímavú investičnú príležitosť? Myslím, že vaše čakanie sa práve skončilo. Toto vás rozhodne bude zaujímať. Tak ako? Už si predstavujete, ako by sa to celé dalo prerobiť? Niekoľko bytov alebo kancelárií? To už nechám na vás. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.